premiér tiež mimo témy, požiadali ma z redakcie, ja som Ingrid Tymková z denníka Plus jeden deň, aby som sa vás opýtala, že ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov vás označil za nazval vás príkladným európskym politikom, ktorý myslí na svojich občanov, že čo si o tom myslíte, čo na to hovoríte? Prebieha veľmi vážna propagandistická vojna, pani redaktorka. My sme mali summit Európskej únie teraz v Angole, kde bol summit Únia Afrika. Ja sa vám priznám ľudský, že ja som nie šťastný zo záverov toho neformálneho summitu, alebo teda nie som šťastný z atmosféry, ktorá na tom summite bola. Nepôjdem do detailov, týka sa to zmrazených aktív, kde niekto navrhuje niečo úplne iné. A stále mám pocit, že niekomu na tej vojne veľmi záleží. Stále ako keby niekto chcel podkurovať. A v rámci tejto atmosféry sú všelijaké vyjadrenia. Viete, každý hrá tú svoju hru. Ja som veľmi zazrieval, pani kolegyňa, keď po začatí vojny došlo k vypnutiu niektorých médií, aby sme nemali možnosť vidieť aj iný názor. A niekto sa ma snažil presvedčiť, že tá pravda prichádza iba od západu. Nie, to je tupá západná propaganda. A máme tupú východnú propagandu. Tak ak mám počúvať tupú západnú propagandu, prečo by som nepočúval tupú východnú propagandu? Z tohto titulu sa teraz dejú veci, že keď niečo vznikne na tej druhej strane, tak hrazuje z toho veľký povyk, že čo to preboha kto povedal, o čom to celé je. Pán Lavrov je excelentný minister zahraničných vecí. Dúfam, že o tom tu nebude nikto pochybovať. Verím. Je excelentný minister zahraničných vecí. Hovorím o jeho odbornosti. Nehovorím teraz o obsahu jeho politických názorov. Viackrát som ho stretol v súvislosti s výkonom mojej práce ako predseda vlády Slovenskej republiky. Je to minister, ktorý dôsledne obhajuje záujmy Ruskej federácie. Tak ako americký minister zahraničných vecí Rubio dôsledne obhajuje záujmy Spojených štátov amerických. To znamená, vyjadrujem pánovi Lavrovovi rešpekt ako k vynikajúcemu svetovému diplomatovi a expertovi. Nehodnotím jeho politické postoje. Zrite sa, ak takýto človek povie, že ľudia ako Babiš, Orbán alebo Fico sú ľudia, ktorí pracujú s ľuďmi viacej, možno ako niektorí iní lídri, tak to beriem a beriem to ako informáciu pozitívnu a nemám žiadny dôvod teraz sa ani vyviňovať. Ak si myslíte, že fuj, to nechcem, tak teraz sa veľmi mýlite. Ja sa domnievam, že ten svet veľmi dobre vidí, ako sa správame vo vojne. My sme jedna z mála krajín v Európskej únii, ktorá od začiatku hovorila o miery. A to tým, že hovorím o miery, to je pravdepodobne hlavný dôvod, prečo niekedy tie pozitívne stanoviska prichádzajú z tohto sveta. Ďakujem, pekne odovzdám slovo mojim kolegom. Ďakujem.